Aj vaše deti sedia neustále doma prilepené na obrazovky? Chceli by ste, aby trávili viac času vonku na čerstvom vzduchu, no nemáte v okolí žiadne ihrisko, kde by sa mohli bezpečne hrať? Riešenie nájdete na www.detiazáhrada.sk. U nás nájdete široký výber certifikovaných a bezpečných detských ihrísk za skvelé ceny s dodaním v rámci celého Slovenska zdarma. Postaráme sa o všetko od prípravy rozpočtu, vizualizácie až po samotnú realizáciu a odborný servis. Či už ste rodina, materská škola alebo hotel, detské ihrisko je skvelá investícia. Zdravý pohyb na čerstvom vzduchu ocenia nielen deti. Kliknite ešte dnes na www.detiazáhrada.sk alebo si nechajte bezplatne poradiť na telefónnom čísle 0908 093 693 a doprajete sebe aj vašim deťom len to najlepšie.